Čaute dámy a pani, dneska tu máme nové video a dneska sme sa rozhodli natočiť video pre vás. Je to v podstate súťaž na ihrisku a ten, kto vyhraje, tak síce nedostane nič, ale proste vyhraje. A je tu so mnou Simich, pozdrav do videa. Ahojte. No a my sa ideme na to vrhnúť. Takže ako prvá súťaž bude, že kto preskočí prvý tam stenu, vidíte ju? Tak ten, kto ju prvý preskočí, vyhráva. Dáme si kameň, papier, nožnice. Mám preskočiť? Hej, áno. Kameň, papier, nožnice. Pam, takže som vyhrala, idem prvý. Takže ideme na to. Nie. Alebo hej, takže ľudia, ideme na to. Preskočiť túto berlínsku stenu, ja to tak volám. A ona mi bude odpočítavať sekundy, takže ideme na to. Tu kamera. Dobre. Tak, koľko by to trvalo? 14 sekúnd. Dobre, 14 sekúnd, teraz ide Simi, takže poď 3, 4. Dobre, takže keďže sa vzdala, tak mám asi bod. A ďalšia súťaž bude, že kto preskočí prvý tamto drevo, ktoré tam vidíte. Áno, kto to rýchlejšie. Takže kto to prvý preskočí, takže ideme. Kameň, papier, nožnice. Začínam, takže podávam Simi mobil a budeme sa striedať. Takže ľudia, ideme na to. Dobre. A teraz ty. No. Som zvedavý. Dobre, ideme na ďalší pokus, lebo sme to obidvaja skočili. A ten, kto sa prvý oseká. Tak teraz to skúsime ťažšie, lebo to budeme robiť stejný pokus. Teraz ide. Dobre, no, buchla si sa o to drevo. Čo? Že či si dala tu na to drevo nohu. Ha? Neviem. Lebo sa mi zdá, že si tak dala nohu. Takže má kto bod, ha? Bod a ďalšia súťaž bude závod. Ten, kto prvý do tamtej uličky dobehne, tak vyhráva. A ideme si dať kameň, papier, nožnice. Kameň, papier, nožnice. Zase ja. A ideme na to. Ideme to skúsiť. A všetko uvidíte na kamere. Takže ti dávam. A ideme na to. Budem mi odpočítavať sekundy. Takže odštartujte. Štart. Ale ja som myslel iba tam, nie aj naspäť. Aha. Tak to som mal koľko? No asi nejak 70. 7? 70. OK, takže 7 sekúnd. Takže ideme na to. 3, 4, 5. Raz. Dobre. Ona má bod, lebo
Ona mala o 10 stotín. O 10 stotín mala menej, takže máš bod. Ďalšia súťaž bude taká, že vidíte tento tu kolotač? Tak ten, kto na ňom vydrží dlhšie, tak vyhráva. Kameň, papier, nožnice. Kameň, papier, nožnice. Dobre, ty si mala papier, takže začínaš. Ideme roztočiť a odpočítavame jej sekundy, takže si pripravená? Dobre, tak sa postav. Postav sa a môžeš sa držať. Ideme roztočiť. Takže zatiaľ sa drží. Povedz mi, kedy sa vzdávaš. OK. Takže si mi tam vydržala 22 sekúnd. Teraz idem ja. Takže poď. A odpočítaš máš sekundy. Takže idem na to aj. Ideme roztačať. Koľko som tam bol? Asi 20. 20 sekúnd? Alebo 24. OK, takže mám bod. Je to 3-1. Ďalšia súťaž bude, že kto prvý vylezie cez tento tu plot. Dáme si kameň, papier, nožnice. Čo? Že si dáme kameň, papier, nožnice a ten, kto prvý prejde cez tieto tu malé úzke vecičky a prelezie to, tak vyhrá kameň, papier, nožnice. Co skôr? No hej. Tak kameň, papier, nožnice. Idem. Takže mi dávaj sekundy a... Som tu koľko? 5. Teraz ideme odpočítavať tebe. Takže ideme. Povedz, kedy ti môžem odpočítavať. 6 sekúnd. 6 sekúnd mám bod. Ľudia. A ideme na poslednú súťaž, ktorú som vymyslel až teraz. A bude to súťaž, ktorá sa bude volať takzvané... viete, jak sa bude volať? Ten, kto prvý sa vzdá, tak ho stočí na tamtej hojdačke a keď sa mu bude točiť hlava, tak povie, že stačí a ten bude koľko kôl, tak vyhráva. Dáme si kameň, papier, nožnice. Kameň, papier, nožnice. Ako prvá ma ide ostáčať Johna. Ja sa budem držať mobil a ona ma zatiaľ ostočí, takže ideme na to. Čakaj. Nie, to radšej nech ona drží mobil. A ona to zatiaľ urobíš takto. Pozri, že tak a ideš ma už iba tak roztočiť, vieš. Dobre, takže ideme na to. Takže... Mám toto roztočko? Áno, tak poď. Čakaj to. To je príliš ťažké. To sa nejde. Ale dá sa, chceš vidieť jak? Takže ideme to takto. Pozri. Keď už si takto, zoberieš toto, ideš takto a už máš prvý zvyk. Potom máš druhý, tretí a tak. Potom pustíš a ideme. Takto. Už mám to teraz zatočiť? Áno, hej, takto.
Tak, keďže toto nejde, tak musíme vymyslieť inú poslednú súťaž. A posledná súťaž bude táto tu dráha. To znamená, že najprv vylezieme po EBIku, potom si sa zhojdáme na tých kruhoch, potom ideme na lezeckú stenu, tam ideme na toto tu zabradlie, udržíme balans, potom ideme na tieto siete a na konci sa spustíme po tej tyči a tomu, komu to vydrží, tak ideme. Kameň, papier. Kameň, papier, nožnice. Ty si dala kameň najprv, nie? Tak idem. Takže ja ti poviem, kedy mi to odpočítavaš a ideme na to. 3, 2, 1, 5. Tu môžeme takto zlieť z pesa a vzadliť, lebo to sa nedá. Ideme takto. Tak, dokopy mi to trvalo 27 sekúnd, teraz ide ona. 3, 4, Toto tak nemusíme, môžeš tam pokračať. Mám na to vyliesť? Hej. Zdávaš sa? Dobre, tak som vyhral. Ďakujeme za sledovanie tohto videa. Keď sa vám táto challenge páčila, tak dajte like a odber a zatiaľ ahojte.